Čaute, tu je Petrik a ja vítam pri mojom novom videjku. Je to videjko z hry Šejka. Túto postavu mi ukradli, Petrika, ale cez zmenu sa k nej dostal. Po dlhšom vybavovaní som získal aj spolok. Po dlhšom fakt, lebo tu bol... Ja vám ukážem, kto mi ho ukradol. Volal sa... No. Jak sa to volal? Takto. Chreno. To je on, jeden z nich. Je to tu. Tu stále do spolku a tu asi. Takže Chreno a Lister. Títo dva mi ho ukradli. Postavu Petrik som dal do súťaže, ale ja si ju nechám. Ale dávam do súťaže ako hlavnú cenu novoročnú tento spolok. Ja vám prosím dám vodstvo a ja odídem. Ten spolok má hodnotu vyše 150 €. Môže byť váš, len na to, že dáte odber, lajknete videjko, budete ho zdieľať, je mi jedno kde, proste si všetko skontrolujem a do komentáru napíšete čo, ja neviem, to som nedomyslel. Napíšete, prečo práve vy by ste mali dostať tento spolok. To môže byť, nie? Pozrite, ja vám ukážem. Takže je na pozícii, dávno som to fakt nehral. Na pozícii 9. Žiadny útokný. Ja to je, dám na neviem 7. Takže mi je to jedno. Ja povieme tak prečo to. Bonusy má 156, tak celkom priemerné bonusy. Je tu dosť dobrých hráčov. A je to pár fakt neaktívnych, ktorých teraz rovno vykopnem, keď som tu. Čo to budú? Takže tento spolok aj tak už nebude 21 dní. Tento aj tak už nebude môj, takže je to na vás, čo si s ním robíte. Povedal som podmienky, like, odber, zdieľanie a napíšem do komentáru, prečo práve vy by ste ho mali vyhrať. Fakt je to asi najväčšie do všetkých. No proste väčšiu cenu dostať nemôžete. Je to drahý spolok, takže tak. Sem. Čakám, kým padne veľký na Intel a potom si tam hodím aj toto na seba. Aby to mal nejaký ten účinek. Zatiaľ som popremínam v obchode. Zároveň pokúpem, čo sa dá. Mohol by tam pani XXL Elite. Pak by som sa vyhľadoval. Zbytočnosť. Môžem pokračovať v hľadaní. Nič. Zručnosť mi dají. Zdravie si potom, koľko to má. Čiže za chvíľku povedať. No, vyzerá, že nepadne. Škoda. Asi nie. A opadol aspoň týmto. Vyplnilo. Fúha, dosť veci pada. 492, 499. Zavariem. Predám. 488. Predať. No, aspoň tento mi sem padol. Aspoň niečo. Nepotrebujem. Zbytočnosť. Čo si tým dosť veci padá. Za peniaze. Už druhý na zručnosť, ale na Intel nič. A skončili sme. Zbytočnosť. 1499. 99. Tak toto odložujem video. Tak.
Do koša. Vypiť. Prečo som napil tento? Ach, úplne zbytočné. Vypiť. Skúsime labyrinty. No poď. Kdeže... Nevadí. Takže tento spolok vám ponúkam. Takže stačí to napísať, fakt. To je úplne všetko. Ukázal som vám trošku aj túto postavu. To sú tu ešte nové. To sa mi celkom páči. OK, tak to by bolo z tohto videjka všetko. Viete, čo máte urobiť, tak zatiaľ sa majte. Čus.